Teď nám bude do zpěvu, dámy a pánové. Nachystaný je Adonis z písní Game a za doprovodu Adriana Čermáka, jeho klávesisty. Tak pánové, můžeme jít na to? Standing alone, watching your game. I waited for long enough for you to let me play. Taking the pawn, counting beats, losing my fights when I am dancing with your queen. So let me bring myself to knees, 'cause I've been holding back for years. I'm giving up on you. My tears are falling, roulette rolling, players all in. They're coming back to you. My tears are falling, roulette rolling, days are passing by. Rolling the dice, making a move, taking the chance that this time I end up with you. Living red zone, ignoring signs, gambling my way out of this empty space I found. So let me bring myself to knees, 'cause I've been dreaming this for years. I'm giving up on you. My tears are falling, roulette rolling, players all in. They're coming back to you. My tears are falling, roulette rolling, days are passing by. Děkujeme. A ještě krásné dobré ráno. My děkujeme. Díky moc. Pojď za námi, Adame. Ještě si sem hopsnem k vám. Píseň Game. Je to tak? Děkujeme za to. Adame, v minulém vstupu jsme slyšeli, nebo viděli nový klip, i slyšeli píseň No Common Measure. Je to taková předzvěst nového alba? Nebo to je prostě oddělená záležitost, že jenom si jako udělal radost o prázdninách? Presne tak, je to oddelená záležitosť, je to niečo, čo som chcel hrať na koncertoch, na zvyšných letných festivaloch a som si povedal, že poďme to vydať čo najskôr, aby som to mal ešte aspoň polovicu leta. A není to teda predzvesť žiadneho alba, ale ja vám môžem slúbiť, že tu zatiaľ sedem posledný krát s anglickou pesničkou, takže už čoskoro by mohlo výjsť niečo v rodnom jazyku. Už se na tom teda pracuje? Už je hotové, ale ešte nevieme, kedy to dáme, pustíme von, takže možno nějaké EPčko, možno nějaké... A byla to věc, kterou si chtěl udělat ty, nebo tě do toho trošku jako fanoušci natlačili, ať uděláš něco prostě ve slovenštině? Asi aj. Zároveň som to chcel vyskúšať, protože to není úplně moja komfortná zóna. A nemám s tým toľko skúseností, ale je to, musím povedať, že veľmi zaujímavá poloha, že naozaj... Baví ma to v niečom, pretože je to úplne niečo iné. Naozaj tie texty v slovenčine sú za mňa náročnejšie napísať a musia to byť naozaj básničky, aby to bolo nadčasové, aby to nebolo presne možno len na pár rokov a tak som to presne chcel aj spraviť, čiže preto som si dal na čas a radšej vydávam až po 2 rokoch prvú Slovensku, protože som chcel, aby ten text bol naozaj pekný. A můžeš prozradit, o čem trochu text bude? O čem si psal? No ja som aj na schvál vydal letnú veselú pesničku, pretože tá asi, ktorá pôjde, je veľmi smutná, ale zároveň tak melancholicky, ako keby pohľadí tú dušu, myslím si, že na podzim zase. Takže nebudem asi hovoriť ešte ani detaily, lebo je tam viac, ktorých ešte asi vyberieme, ale bude to trošičku smutnejšie ako to letné, takže som si povedal, že dám niečo divákom veselé najprv a potom ich zase zoberiem do tých smutnejších, melancholickejších balád. Kdy to bude venku? Ta Slovenska? Ano. Neviem vôbec. Jako, ale je to v rámci jako, že třeba do 2 měsíců? No, a nie, 3, 4 asi.
Ale tak jako tak to je. Jedna písnička v angličtině, teď bude ve slovenštině, jako začne se to kupit, jako to už do toho albíčka, jako už jich za stolik, no a ještě jako dost, ale... Potrebujem na tie koncerty, pretože to mi vyčítajú fanúšikovia, že sú iba hodinové, že oni prídu na koncert a chcú hodinu a pol, ale mňa nebaví spievať covery, takže máme tam možno... Mě nebaví zpívat hodinu a půl. Mě prostě nebaví zpívat hodinu a půl. Už proste sa nerobí, nie, ja práve nechcem tam mať polovicu toho setu vlastne cudzie skladby, takže máme tam nejaké covery, zaznievajú vždy aj nejaké pesničky ešte zo Superstar, ale minimálne sú to max, že 2-3 songy a zvyšok chcem naozaj mať vlastné. A dokým nie sú tie skladby vydané, tak tí ľudia nemajú k ním prístup, nevedia sa možno naučiť texty, nevedia si to potom spievať so mnou na koncertoch alebo to oceniť, takže možno aj preto to je teraz trošičku tak nahustenejšie. Adame, čeká tě koncert na velkém festivalu, co to bude? Áno, je to taký záver a zároveň highlight môjho leta a festivalov. Je to festival Sziget v Budapešti a na čo sa strašne teším, pretože máme príležitosť vystúpiť na stage, ktorý sa volá Europe Stage, ktorý je naozaj veľký, a kde môžem zobrať tanečníkov, môžem zobrať celú kapelu a spraviť naozaj že tú väčšiu produkciu tých koncertov. Jenom pro kontext, kdo tam třeba vystoupí s tebou? So mnou. Jako ať víme po boku, jakých hvězd tam seš. Áno, je to vlastne, myslím, že to otvára Florence the Machine, máme tam Imagine Dragons, ten deň, keď hráme my, tak je Mumford & Sons, Billie Eilish zatvára celý tento festival, takže ten line-up je naozaj nahustený a je to v podstate druhý najväčší taký európsky festival komerčný po Glastonbury, myslím. Představuji si to správně, že to je jako taková i trochu šance prorazit v zahraničí? Je to určite šanca získať zahraničné publikum, alebo presne takto ľudí, ktorí nemajú možno dosah práve na ten československý trh. A zároveň neočakávam, že budú poznať moje skladby a o to väčšiu mám motiváciu spraviť čo najlepšiu tú show, aby som ich pritiahol práve k tomu svojmu katalógu. Adame, byla tady za námi i tvoje ségra, která hrála v klipu zpěvačky LP, hlavní roli. LP je taky tvůj fanoušek, poslouchá tvoje skladby? Ja neviem, ale sestra mi povedala, že jej povedala na natáčení práve, že si stihla vypočuť ešte deň predtým, pretože oni sa so segrou videli na castingu pár dní predtým, tam sa rozprávali a že si stihla vypočuť nejaké skladby. Ja musím povedať, že včera mi lajkla video, takže... No tak moment, ona si vás nějak LP oblíbila, protože Radka říkala, že vlastně jako klasicky jako si s ní píše teď. Jsou kámošky. Je to tak, sú kámošky a ja som iba taký, že snažím sa pridávať čo najviac kontentu, aby ho lajkovala a videla. Hlavně to lajkne LP. Nejaký featuring, LP, nenápadne. To by nebylo špatný, ne? To by vôbec nebolo špatné. To by bolo veľmi dobré. No tak třeba se to povede. No jo, ale to chce teda ještě další písničky. Všetko bude. A ten album ďalší ešte teda nebude tak čoskoro, pretože nechcem ako keby stopnúť momentum toho prvého ešte, ale presne takto single za singlom, práve tá slovenská tvorba. No a to by bylo, když tak s LP asi určitě v té slovenštině. By to Ak zahraničný duet, tak toto je prvá možnosť jednoznačne. Adame, moc držíme palce a těšíme se teda na všechno, co dalšího vytvoříš. Ďakujem za vyspovedanie a príjemnú atmosféru ešte raz.